ľudia, pri novom videu ideme si zahrať schovky. Tu už hneď takto. No tak tam neviem ľudia, kde sa schovám. A kto to bude? Ja som ten Messi. Ten oranžovom. No, nie, budem ja. No super ľudia, hneď takto z hurta a ja idem hľadať. Vidíte ľudia, toto som ja a budem hľadať. Ono tam stojí. Táto kúka, ja budem hľadať. Mames, vyhral schovky a ja hneď hľadám. Isto ľudia všetci išli dole. Sa dá. Na vybitý telefon. No? Poď so mnou kúkať. Tak idem. Daj ten telefon. Ja už mám 2 vody. Ty si chytil prvého? Nie, ani jedného som nechytil. Už idem ľudia hľadať. Prečo som skočil dolu? Keď... Moja hlava. Ne, ten nevie skočiť. Tak tu asi nikto nebude. Alinko telefon, kde je? To mi nedaj. Neviem. Není pod stolom Alinko telefon, tak jednoducho. No vidíš. Ľudia, ja by som sa schoval tu niekde hore. Ak sa tam majú. Isto tu ste. Nie? Ahoj. Kde po našom príchode sme zistili, že vodič sa ešte stále nachádzal zaklesnený vo vozidle, kde sme ho museli vyslobodiť. Ale vždy sa pomýli na tvojom telefóne kód. Ale vždy si myslí iné 99. Ty prestaň tu tam. Tancuje. Ja si tancujem. Nie, tu tancuje. Furt sa zase... Hej, oco, neťahaj mi ju. Neťahám, nie, to mama dáva dozadu. Vidíš to? Už nepí toľko, daj sem. Manes, daj sem priažku. Nebudeš už piť, lebo sa dogrcaš. Ona chce mať mačku. Len 16-ročný chlapec dobudal 2 predavačky v obchode. Tie zraneniam podľahli na mieste. Polícia páchateľa zadržala a teraz vyšetruje motív vraha. 8 hodín 33 minut. Několik zákazníků z obchodu zavolalo na těsňovou linku. Lidé utíkají ven a křičí. Všimli si toho i pracovníci čínského bystra naproti. Tady byly sanitky tady jako dneska už vyběhly a šli asi jako na první pomoc. A byly tady ještě policie a tak. Dnes krátce po 8:30 došlo v jednom hradeckém obchodě k napadení 2 žen. Do minuty tady byl vedoucí policista, který šel kolem. Začal oživovat obě prodavačky. Jednu stačí, druhou malou. O 2 minuty později záchranářské práce převzali lékaři ze sanitek. 40 minut trvající resuscitace skončila neúspěšně. Volající hovořili o pobodání několika osob, na místo jsme proto vyslali všechny dostupné prostředky, několik posádek záchranářů, lékaře, inspektora provozu i vozidlo pro řešení mimořádných Kde by tak mohli oni byť? ošetřili 2 těžce zraněné osoby, Ľudia, viete. k rozsahu porení. Ľudia, viete, tu zrazu do ja Zranění podlehli. Na místě je během chvíle skupina Tu by mohli byť. policistů a také zásahovka.
Vrah už v obchodě není. Zahodil vražednou zbraň, 20 cm dlouhý nůž, který sebral z regálu v obchodu a dal se na útěk. Podezřelého muže se podařilo zastavit v noce. Přibližně po 10 minutách od oznámení a necelý kilometr od místa činu. Ľudia, ja fakt neviem, kde by mohli Chlapec oběti si zřejmě našel náhodou, neznal je. Kriminalisté zkoumají, co se v obchodu stalo. Příčinu takové tragédie. Na místě byla protiteroristická jednotka. Možnost teroristického útoku ale vyloučila. Motiv i všechny okolnosti případu jsou předmětem dalšího šetření. Martin Krpač, televize Joj, Hradec Králové. Viete, ako sa zachovať v takejto situácii, ako správne postupovať pri útoku, sa dozviete na webe noviny.sk. A pokračujeme ďalej. Bankomatová mafia Aj. obradovala. Na záhorí partia zlodejov vyhodila ďalší bankomat do vzduchu. Zo stroja ukradli desiatky tisíc eur a v predajni za sebou nechali spúšť. Lupiči sú na úteku. Rohožník pol tretie ráno. Ľudia, posledné kolo a končíme. Potom malo obchodné centrum. Na dvere prilepili pravdepodobne malú výbušninu a odpálili ju. Za pár sekúnd už boli v potravinách. Bankomat, ktorý A kto to bude teraz? zapustili cez hadicu plynom a odpálili ho. Za necelú minútu ušli aj s megalupom. Po výbuchu z bankomatu zostal len kopačov. Mi a prin. Mi. Nejaká puchta. Ga. Ja som si ani nevšimol, čo to... No tak. Toto už hneď prehrám. Ja toto prehrám. Možno toto zabudnú, pretože toto hneď prehrám. Toto je veľmi ťažké, tu nájsť nejakú schovku. No tak klikni na mňa a budeš. Musím urobiť toto. Nejakú prácu mám. Ty vyzeráš takto. Policajti vrátane kriminálky či technikov boli na mieste dlhé hodiny, zaisťovali rôzne stopy či kamerové záznamy. Brány potravín Ona si ešte natiahla. silné explózy zostali zničené. Dobre, som tu hore a ja. Rýža bola rozsypaná ešte aj vonku na parkovisku pri stojane s košmi na kolieskach. No, treba som potrebovala všeličo nakúpiť. Tam ja vyhnali, Bola pekná. podľa tej pátky, že obchod je zatvorený. Partia zlodejov pravdepodobne pochádza zo zahraničia a policajti po nich pátrajú. Z Rohožníka Andrej Zavžel, televízia Joj. V súvislosti s únikom chemickej látky, ktorá včera zasiahla ľudí v areáli Istrochemu, začala polícia trestné stíhanie pre všeobecné ohrozenie. Priazené práškovým odpadom robotníkov zasiahla Aha, ľudia, on hneď prvého má. na chloru. Do nemocnice sa dostalo Huba. jedno dieťa. Po včerajšom prvotnom ošetrení naďalej zostávajú v Ružinovskej nemocnici traja muži a na Kramároch je stále v starostlivosti lekára. Hasi. Si hasiči. Nie hasiči, ale hasiči. Sasa. No ľudia, za chvíľu budeme končiť. Vyústili manželské nezhody do popálenia domu. Takéto podozrenie má žena z Markušoviec na svojho muža. Tvrdí, že už sa tým... Vaneska. Vanes! Prestaň jednou rukou ju chytať! Do osady Jareček vyrážali hasiči po 8 večer, ponáhľali sa sem dve cisterny. Po ich príjazde bol dom prázdny v najvyššom štádiu horenia. Ešte predtým tam večer trávila nevesta majiteľov spolu s dvomi malými deťmi. Najhoršie bolo to, že keď sme prišli na miesto, požiarom bola zasiahnutá fakticky celá strecha, takisto aj interiér v dome. Bolo potrebné hasiť z každej strany. Podľa miestnych mal tento dom podpálí manžel majiteľky. Ten predtým vyhodil svoju nevestu s malými deťmi z domu. Ja som tam spala, prišiel dnu, za ním spala, vyhodil ma potom doma. My bývame dolu, on bol hore. Prišiel, porozbíjal, podpálil a volal, že by sme sa pozreli, že jak nám horí. Alex, nie pi. Nie je tvoje. Zvonku ďalšími dvoma hasili vnútro domu. Tej vody som si poriadne grgla. Šéf chválil,
že toto spraví, aj spravil toto. Koho sa tam ušetrí? Muža, ktorého manželka z podpálenia domu podozrievala, policajti našli vo vedľajšom dome, tvrdil im, že on za požiar nemôže. Jeho manželka za tým vidí rodinné problémy. Alebo on je vulgárny, on chodí po techom a s prebačením a Príčina požiaru je zatiaľ neznáma. Čo má? Povedala kurva. Povedala ku. Povedala ku, ale tam... Kukurku povedala. Nie, ale tam ešte... A ty, ale toto tamto stopli. Pretočili. Kežmarskí kriminalisti pred pár dňami obvinili 47-ročného Vladimíra z Lendáku z nedovoleného obchodovania so zbraniami. On ma nevidí. V ktorom býval na Táto ja toho malého krpca vidím. Tam ľudia vidíte. Kde? Dostali sme video ako dôkaz. Ja som tam hore. Akýmkoľvek obvinením Tam hore som ja a ten... Ten malý krpec sa ešte Kúkaj, kde som ja. Jaj, a tam ten malý krpec. Aha, to tam dole je. No ten malý Aha, on ho zabije. Niečo odpaľuje. V zápätí sa dá na útek aj on, no pokus veľmi nevyšiel. Po pár sekundách totiž padá k zemi, to niečo ho zasiahlo do kolena. povedal do pí. Ako škola, že jeden povedal pí, Druhý či. Adam či, Šimon pi. Adam pi, Šimon či. Podľa neho to bolo dávno pred rokmi. Teraz je ale veľmi pobúrený obvinením, ktoré... 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Koniec. Nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraniami. 5 z 9 ich chytila. To sú atrapy, vnútrajšok, samopálov, všetko povyberané, pozavárané. Okrem zbraní policajti zaistili aj náboje. Tie zbieral Vladimír od detstva a vraj sú neškodné. To sú stála municia z svetovej vojny. Toto vám nevystrelí. No najnebezpečnejší nález bol vo vedre. Takmer 150 gramov výbušnej zmesi. Bolo to jeho chybou, strašnou chybou, hej? Ale on to... Robert Komia. No ľudia, musíme končiť. Ahojte, ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a natočíme viac.